ľudia. Vstupujeme do domu. Zvláštneho, extrémne zvláštneho. Taký divný žiaľ tieň. Mňam. Nalistalo aj na papať. Ináč dneska je to presne rok, čo som bol na prvom urbexe. A toto videjko bude k tomu. Alebo respektíve keď ho vydám, to bude dneska. Nevadí, to je jedno. Zaujímavý, zvláštny. Desivý, hlavne zvonka. Toto je taká predsím zvláštna, ale príjemne to mohlo byť kedysi. No ideme povedať tu, čo tu máme. Ty kokos, to je krásna mašina. Wow, tu by už aj hodnotičku malo. Dať tam platničku a môžeme hrať. Televízor troška načatý, myslím si, že nejaký primitív ho rozoberal. Ale toto tu je brutál. No, tak toto sa povie peckovica. Mať doma funkčné, sranda by to bola. Tvá Jandy postele, bordel na tej. Tu na dlho nik nebol spať, asi. Priamo pod schodami. Aj televízor síce rapali, polorozobratý až rozobratý. Múka na ňom, či čo? Tu sa čo varilo, pieklo, chleba. A neboho vie. Aj tieto schody, tých kokosov, tie sú. Ježiši. To je žiadne divné už. A divný dom extrémne aj zvonka. Aj tu tých kokos sa krčiť. Schody je príjemné, zle sa po nich chodí úplne tak, že až nohu ide vylomiť. Samé drevo, starvo. Bolo obýtať, či to bola chata nakedy. Divná chata, skôr normálne. Divné steny, podlahy. Nie je taký veľký, ale taký zvláštny. A ďalšia miestnosť. Tiež telka. Už načata, už nejaký camplok rozoberal. Vyberal sa aj nejaké kompozity, komponenty. Krásne, ako takedy robili. To sú susedé. Si dal slnku, tu je dzírka cez čisté okno. Susedé. Jedné domy sú pekné. Tam ešte nejaká harabizňa, ale to je blízko, tak tam nejdeme pozrieť ani náhodou, je to zarastené jak čert. A to náhodne tak. Tento ma tak zaujal mierne. Výhľad do záhradky. Tá už je mimo všetkého. Je krásny deň dneska. Svieti slniečko, teplo celkom. A ešte tu je nejaká kutička. Zvláštna. Také zvláštne, toto celé to tak pôsobí tak divne. Ďalší susedia, tam aj dole, všade. Pekné domy, všetko, cesta nová. A toto je taká harabízňa zabudnutá. Boh vie. To sú tie schody desivé, takto divne. Na zábere to asi tak nevidno, ale sú desivé jednoducho. Videl som, že tu nejaký pivnic ešte bola. Potom sa ide vole dole divne. Hejda. To je desivé. Pekná podlaha, vybucovať a bude to dobrú. Čo tu ešte teda je? A toto je ten vonkajšok, hej, lebo nie je veľký. Čo to chcel pozrieť? Tu pivnic. Potichu nenapadne, behnem. To je ten dom, divný. Zvláštny. Pivnička ešte dáráka. Extrémne nízka, to človek sa musí dobre, že nedá do kľuku. A to je to ešte dobré, dosky suché, krásne. Bývali asi zemáky, krumple. Už nie sú iba nejaké prázdne poháre. Tu je nejaká dvíra. Tam je zvonka, ale to zamknuté, nejdem tam loziť, no je to také nezamknuté, otvorené. Čo tam je? Ja zmenil asi iba, no jasné, bordel, kašľať na to. Dobre. Idem pustiť tieto zvláštne priestory, luxusné. Kedysi boli možno. A idem. Tahet. Tak, čus.